Vždy som bol fanúšikom speedpedov, či už sa jednalo o Raiden, Shidenkai, alebo aj Skyped alebo Pulsar Superglide, takže ako náhle sa mi naskytla možnosť vyskúšať si nový Glassworks Kazemi, tak som ani chvíľku neváhal. Glasspad príde dostatočne zabalený v krabici s množstvom výplne, takže sa mu nič počas prevážania nestane. No a ako náhle túto podložku vyťahnete z obalu, hneď si všimnete, ako veľmi pekný je jej dizajn. Tie modré akcenty sú parádne. Ale je teda jasné, že sa jedná o kus skla, ktoré ale vôbec nie je nejaké hrubé, iba 3,5 mm. Hrany sú pekne zakrivené, takže nie sú nijak nepríjemné na ruku. Vzadu je celoplošne silikón, žiadne cestovanie po stole sa tu diať nebude, no a aj tak si neviem predstaviť, ako by sa so svojou váhou po stole hýbala. Rozmerovo tu máme 490x420, nie je to síce 500x500 ako na tmavej verzii, ktorá sa dala kúpiť, ale je to stále veľmi použiteľné. Najdôležitejšou vecou je ale samozrejme povrch a o tom si teraz povieme niečo viac. Sklo je pochopiteľne sklo, takže speedu tu bude požehnanie. Glide je absolútne bezproblémový, na myšku stačí iba zafúkať a už sa hýbe. Úprimne, po nejakom čase nepoužívania glasspadu som potreboval taký adjustment period, aby som dokázal konzistentne zastaviť na tejto podložke, ale potom to už bola parádička. Každopádne upozorním kohokoľvek, kto zvažuje kúpu glasspadu, aby si to dvojnásobne rozmyslel, pretože ak nemáte mouse control, tak tie začiatky budú fakt brutálne. Ak sa ale aj tak cítite odvážne, tak určite si to vyskúšajte, je to veľmi zaujímavá skúsenosť. Poďme ale naspäť k tomu, čo je na tejto podložke naozaj zaujímavé a prvou vecou je, že je značne tichšia ako môj predošlý Glasspad Pulsar Superglide. Glide je síce teda počuteľne tichší, ale stále to nie je nič akože absolútne tiché a rozhodne je to hlučnejšie ako väčšina bežných látkových podložiek. Tá nižšia hlučnosť aj tak potešila. No a nielenže je tichšia, ale aj oveľa menej sa na ňu lepí koža. Totiž problém u väčšiny takýchto glasspadov je, že sa na ne extrémne lepí koža a tým pádom, ak tú podložku používate bez nejakého slívu alebo kusu oblečenia, tak sú prakticky nepoužiteľné. S kazami som mohol ale fakt hrať dlhé hodiny bez toho, aby sa mi tá ruka nalepila. Hlavne ak máte nejakú izbu, kde máte klimatizáciu alebo nižšiu vlhkosť, tak tento problém určite mať nebudete. Na nešťastie, u mňa klíma nehrozí, takže počas tých horúcich dní som aj tak musel mať slív, lebo to bolo tak či tak nepoužiteľné, ale skúsil som si to aj počas týchto posledných chladnejších dní, a z toho teda vyvodzujem, že áno, dá sa používať dlhé hodiny aj bez slívu. Vo všeobecnosti sa tento glasspad používal fakt parádne. Nemal som žiadny problém s nejakým nadmerným hromadením prachu, podložku vždy pred hraním prebehnem raz handričkou z mikrovlákna a to je všetko. Určite sa budem do budúcna tešiť na ďalší Glassworks release, a tešiť by ste sa mali aj vy. No a ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a subscribe. Tu máte ďalšie video, no a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute.